Zabudni na plány a ciele, ak nevieš, ako ich máš dosiahnuť a nemáš ten správny mindset, aby si ich dosiahol. Ja viem, že každý úspešný biznismen a motivačný speaker ti povie, plány sú dôležité, musíš mať ciele. Áno, majú pravdu, ale ty musíš vedieť, ako ich dosiahnuť. Ak chceš napríklad získať na provízii tento rok 300 000 eur, tak ty vieš, že na to, aby si to dosiahol, musíš predať 50-60 nehnuteľností, natočiť 100 videí, spraviť 200 telefonátov a 300 stretnutí, ale ani to ti nestačí. Ty musíš mať ten správny mindset, aby si tie kroky aj reálne zrealizoval. Lebo nie každý deň sa ti chce prísť, zdvihnúť telefón a volať, ísť na to stretnutie, natočiť to video. Nie stále sa cítiš dobre, nemáš náladu, si busy, máš milión telefonátov, ale presne na to je dôležitý ten mindset, aby si jednoducho tie kroky realizoval každý deň, či si busy, nie si busy, či máš na to náladu, alebo nie.